živnostníci, malí podnikatelia, rodinné firmy sú aktívni a zodpovední ľudia. Dokážu sa postarať o seba a svoje rodiny. Znižujú nezamestnanosť a vytvárajú pracovné miesta. Sú hybným motorom našej ekonomiky a tvoria silnejšie Slovensko. Práve preto si zaslúžia výhody. Ján Hudacký. Veľké výhody malým podnikateľom. Podpredseda Kresťansko-demokratického hnutia pre hospodárstvo a financie. Voľte Kresťansko-demokratické hnutie, voľte číslo 2. Voľte číslo 6, voľte Jána Hudackého.